Rekreačné potápanie je nádherný šport, ktorý si každým rokom získa milión nových privržencov. Problém, s ktorým sa však potýkajú vysoká váha scuba výstroje, zložitá manipulácia, časová a finančná náročnosť. Začali sme preto hľadať alternatívy. Volám sa Ján a spolu s mojím tímom, Luciou a Ivanom, už viac ako rok pracujeme na vytvorení unikátneho prístroja Oxypol. Namiesto fľaši so stlačeným vzduchom využíva kompresor plávajúci na hladine. Umožní tak potápanie do hĺbky 12 metrov, váži iba 7 kg, je kompaktné, jednoduché, bezpečné a cenovo dostupné.